tešíme sa, že ste tu s nami zase po ten 18. ročník. Áno, čakajú nás 3 dní spoločné, nabité samozrejme filmami, ale určite ste si všimli aj fotky, ale my vás radi pozývame vždy tradične na sprievodné akcie alebo aktivity, ktoré sú neoddeliteľnou súčasťou nášho festivalu, no a samozrejme na zaujímavých hostí. Ja by som chcel povedať, že Horizonty sú festivalom, ktorý absolútne zapadá do charakteru nášho mesta a aj vďaka Horizontom sa vlastne vytvára charakter tohto mesta. Je to hrozne dôležité, pretože robia ho vzácni naši ľudia Dudkovci, naši vzácni manželia Dudkovci, ktorí sú úžasní v tom, že dokázali pritiahnuť do Trenčína tak vzácnu komunitu ľudí, ktorí v živote dokázali prekonať sami seba, dokážu komunikovať s prírodou, dokážu jej rozumieť a dokážu s ňou sa rozprávať a potom nám svoje zážitky vlastne prerozprávať tu v Trenčíne, čo je podľa môjho názoru veľmi vzácne pre mesto, lebo mesto tvoria ľudia, nielen budovy, a preto hovorím o charaktere. A charakter ľudí, ktorí tvoria Horizonty a ktorí vlastne sú súčasťou tých príbehov, sú charakterní, vzácni, pevní ľudia a sú to ľudia, ktorí majú vytrvalosť, od ktorých sa môžeme učiť. Čiže z tohto pohľadu to má nie len umeleckú, ale ešte aj edukatívnu a duchovnú dimenziu. A takže preto som za to vďačný. Priniesli to Dudkovci, ktorí toto všetko, čo som povedal, spĺňajú. My sme na nich veľmi hrdí. Ja by som sa im chcel poďakovať a vždy som rád, keď po mne príde Jaro Dudka, lebo ten hovorí asi tak 2 sekundy na rozdiel odo mňa. Takže všetko dobré prajem vám, užite si to, milí Trenčania, ale aj teda návštevníci nášho mesta. Užite si túto krásu a myslím si, že si určite odnesiete to, čo vždy si odnášate, nie len spomienku na tento krásny festival, ale naše krásne mesto. Ďakujem vám pekne. Môžeme to takže to môžeme odštartovať 3, 4 a považujeme ho za otvorený. Je dôležité, samozrejme človek musí byť motivovaný, tak naozaj je to pravda, ako deklarujem v tom filme, že ani jediný raz ma nenapadlo, že by som z tej cesty ušiel. Proste všetko mi išlo, klapalo, fungoval som aj napriek tomu, že som prešiel všelijakými situáciami, ale nenapadlo ma ani jediný raz, že by som bol ušiel. Keby ste ho chceli kúpiť, tak stojí 12 000, čiže je to taká vysoká kategória, to znamená, že bicykel vždycky sú komponenty, hej? Lebo bicykel je vlastne ten rám a potom všetky tie komponenty, to znamená, že tlmiče, kolesa, plášte, toto sú tie dôležité veci, brzdy a tak ďalej. Na prednáške ste spomínal aj, že budete vydávať knihu. Kedy bude aktuálna a na čo sa môžu diváci tešiť? Ďakujem pekne. Kniha je už napísaná, dokonca už je po jazykovej korektúre a otázka je len grafického spracovania. Trošku mám problémy proste nájsť grafika, lebo mám určité požiadavky proste na toho grafika, ale mala by v
výjsť niekedy začiatkom budúceho roka. Kniha bude veľká, bude A4 formát, bude mať asi 400 strán, je tam 2000 fotografií a mapiek, čiže plná, je tam veľa opisov, bude to cestopis, denník cestovateľa. A čo by ste odkázal cestovateľom, ktorí majú podobný sen ako vy, alebo chceli by sa inšpirovať vašou cestou? Tak ja si myslím, že môj samotný príbeh vlastne hovorí o tom, že ak človek chce, tak to dosiahne, hej. Proste len aby si to v hlave poskladali ľudia, hej, a dobre, kvalitne naplánovali tú cestu a malo by to fungovať.